Spočítajme príklad. Aký je elektrický potenciál 9 cm od bodového náboja 1 nanokulomb? Akú prácu som musel vykonať, ak som do tohto bodu premiestnil náboj 20 milikulombov? Rozdelíme si túto úlohu na dve časti. A to tak, ako sú tie otázky definované. Najskôr spočítame elektrický potenciál a potom spočítame prácu. Čiže viem, že mám takde bodový náboj Q a ja mám spočítať elektrický potenciál v nejakom bode, elektrický potenciál φ, pričom viem, že tento elektrický potenciál v tomto bode je teda vzdialený 9 cm od bodového náboja. Tak poďme sa pozrieť, čo všetko teda poznáme. Máme spočítať potenciál, ktorý nepoznáme. Viem, že tá vzdialenosť R je 9 cm, ale teda ak chcem, tak môžem písať 0,09 metra, čož je 9 krát 10 na minus druhú metra. A teraz ešte viem, že tam mám bodový náboj Q, to je ten, čo mi vytvára ten elektrický potenciál a to je 1 nanokulomb. 1 nanokulomb to je 10 na minus 9 kulomba. A ja mám spočítať elektrický potenciál a k tomu si musíme pripomenúť vzorec pre elektrický potenciál a ten je K krát Q deleno R. K je kulumbová konštanta, Q je náboj, ktorý mi vytvára elektrický potenciál a R je vzdialenosť bodu. Takže vlastne poznáme všetko a môžeme dosadiť. Takže namiesto K kulumbovej konštanty, ktorá je pre nás známa 9x10 na 9, obyčajne u nás vo voľnom prostredí, krát ten náboj, to je 10 na minus 9 a vzdialenosť je 9 cm alebo 9 krát 10 na minus druhú. Vyzerá to tak, že tie čísla sú k nám nápomocné, pretože tu máme 9 deleno 9 a keď píšem 9 deleno 9, tak namiesto 9 deleno 9 môžem rovno písať, že to je 1. No a potom tu mám ešte takýto veľký zlomok, kde mám 10 na 9 krát 10 na minus 9 a deleno 10 na minus druhú. Že tu viem, že v čítateli mám exponenty, ktoré mám sčítavať a potom v menovateli mám exponentom odčítavať. Pretože mám opäť s rovnakým základom čísla 10. Takže môžem písať, že to bude 1 krát 10, takže mám tam 9 a minus 9. Tieto exponenty mám sčítať, čiže mám zobrať 9 plus minus 9 a potom v menovateli, tak to mám odčítať, že minus 2. Tak keď idem teraz to celé spočítavať a odpočítavať, tak zistím, že je to 9 plus minus 9, alebo teda 9 minus 9 bude 0 a minus 2 mi dá plus, takže som dostal dvojku. Takže nakoniec som dostal 1 krát 10 na druhú, alebo teda ak chcem 100. A keďže je to elektrický potenciál, tak to musí byť joule na kulomb. To je tá prvá otázka. Aký je elektrický potenciál? Ten sme spočítali, joule na kulomb. Takže to máme. A teraz ideme spočítať tú druhú otázku. Akú prácu som musel vykonať, ak som do tohto bodu premiestnil náboj 20 milikulombov. Čiže dakde zďaleka som premiestňoval druhý náboj Q2, povedzme, a viem, že ten mal 20 milikulombov a ten som tam premiestňoval do tohto náboju, kde som teraz spočítal ten elektrický potenciál. Do tohto bodu som ho premiestňoval, kde som spočítal elektrický potenciál. Takže čo potrebujem vedieť na to, aby som spočítal tú prácu? Vieme, že na to, aby som spočítal prácu v tomto bode, tak potrebujem vedieť elektrický potenciál v tom bode
a náboj, ktorý som tam vlastne premiestnil. Takže vyzerá, že poznám všetko aj na otázku číslo 2, že potrebujem vedieť na spočítanie tej práce, ktorá je neznáma, elektrický potenciál, ale ten sme spočítali v predchádzajúcej úlohe na 100 joulov na coulomb. A teraz nový náš náboj, nazvime ho teda Q2, je 20 milikoulombov, alebo ak chceme 20 x 10 na minus tretiu coulombu. A na to, aby som spočítal teraz ja tú prácu, ktorú som musel vykonať, musím zobrať ten predtým spočítaný elektrický potenciál Φ a vynásobiť ho nábojom. A keďže predtým sme spočítali elektrický potenciál na 100 joulov na coulomb a náš náboj, ktorý sme premiestnili do tohto bodu, je 20 x 10 na minus tretiu coulomba, tak prácu, ktorú som musel vykonať, je 20 x 100, to je 2000, x 10 na minus tretiu, hej, a 2000 x 10 na minus tretiu mi dá dvojku, že? Takže 2 jouly. Prácu, ktorú som musel vykonať na premiestnenie náboja Q2 z nekonečná až do tohto tu bodu, kde bol predtým potenciál 100 joule na coulomb, tak tú prácu som spočítal na 2 jouly.